Už Ľudovít Winter plánoval na Červenej veži záhradné miesto s hotelom, reštauráciami, kasínom, múzeom a divadlom. Chcete vedieť, kde to je? Tak práve tam sa ideme dnes pozrieť. Kto by nechcel takto piť kávu v centre kúpeľného, športom žijúceho a kultúrneho mesta Piešťany a byť pritom 5 minút od svojho vysnívaného domu a mať pritom takýto výhľad? Chceš využívať bazén, služby recepcie, kaviareň, obchody či reštauráciu? Tak potom si na správnej adrese. Pozemky v obci Banka na Červenej veži majú rozlohu od 581 m2 a všetky majú dokonalý výhľad na vodnú nádrž Slňava či na pulzujúce mesto Piešťany. Vybral by si život v srdci prírody alebo v meste so všetkými vymoženostiami? Práve pozemky v rámci projektu Beethovenova alej, kde môže stáť tvoj rodinný dom, tieto dve veci spája. V budúcnosti môžeš využívať bazén, kaviareň či obchody, ktoré by mali byť súčasťou tohto projektu. Okrem toho sa ponúka možnosť využívať služby recepcie, škôlku, požičovňu, bicyklov a aut, upratovacie služby, záhradnícke služby či reštaurácie. Zaži symfóniu bývania a pokojného života a určite si pozri túto ponuku na našej web stránke www.tourreality.sk. Budem sa tešiť na obhliadky s vami. Majte pekný deň. Ahojte!